tak samozrejme, že tie informácie, ktoré idú z vládnych kruhov, sú iné ako tie, čo idú z občianskych a iných kruhov. Tie sa informácie pomaličky na tom západe triedia a stále to považujú za našu vnútornú vec, pretože Polsko majú problém, s Maďarskom majú problém, s Čechmi začína problém a ešte Slovensko bude tiež problém. Preto oni tak sa tvária voči Európe, akože všetko je tu v poriadku, ale všetci vedia, že nič tu nie je v poriadku. Že skôr či neskôr ten konflikt občan kontra vláda, on už horí. Spravodlivosť justícia, to znamená orgány činné v trestnom konaní, prokuratúra, sudcovia, nikto nechce to, čo chce Kolíková. Ale presadzujú to silou, ktorú majú získanú v politických voľbách. Hlasmi v parlamente. Proti tým, ktorí ich volili. Proti tým. Dostávajú do situácie proti vláde.